Čo sa týka pocitu po výskoku, hore vo vzduchu ste na všetko sám. Človek sa musí vedieť spoľahnúť a musí si byť istý tým, čo robí. Príslušníci výsadkovej skupiny 22. prieskumného pluku vyskakovali z Black Hawku z výšky 1200 metrov na padáku typu krídlo. Skákali s vlajkami, slovenskou vlajkou, vlajkou Európskej únie, NATO, vlajkou pozemných síl a vlajkou 65. prieskumného práporu. V tohtoročnom 10. ročníku tankových hnív Laugaricio nám ozbrojené sily Slovenskej republiky prišli s veľkou silou. V rámci programu uvidíme teda ozbrojené sily Slovenskej republiky, ktoré tu predvedú prekonanie vodnej prekážky, ďalej útok do zabezpečenej obrany proti zákopom spojený s výsadkom vrtuľníkovým. V medziprogramoch budú ukážky vojenskej polície, výcviku psov. Základom je človek, vojak. A na základe toho staviame našu filozofiu pripraviť každú osobu individuálne na plnenie rozhodujúcich úloh. Tento rok nás prišli podporiť naši partneri z mnohonárodnej brigády z Lešte, Španieli, Portugalci a naši kolegovia z Čiech. Na poctu, braň! Ďalší moji kolegovia boli zasadení vrtuľníkom Black Hawk metódou SPICE na Hrubom Lane do akcie, kde predviedli prepad vozidla, pri ktorom získali dôležité informácie pre ďalší nadriadený stupeň. Následne na to boli vyzdvihnutí metódou FRICE, čo je metóda vyzdvihnutia na Hrubom Lane, do ktorého sú šité očka a pomocou karabín si ich veliteľ týmu skontroloval, zaistil a následne vrtuľníkom Black Hawk boli extrahovaní z priestoru operácie. No a samozrejme nemôžeme zabudnúť na našu armádu pozemné sily, pretože tí nás tento rok úplne šokovali svojou účasťou, svojou maximálnou zanietenosťou a pochopením. Takže my vlastne môžeme dneska konštatovať, že už sme dobrí partneri a tešíme sa na ďalšie ročníky.